Srdečne pozdravujem všetkých milovníkov dobrej hudby a veselej zábavy. Všetkých vás srdečne pozývame do obce Výčapy Opatovce, kde sa budeme spolu zabávať. V tomto kultúrnom dome, ktorý sme pre vás pripravili, čakajú na vás skvelí interpreti, ktorí vám budú hrať a spievať do tanca. Ahoj, ja som Salko. Volám sa Vaneska Korenáčková a mám 13 rokov. Vystúpi tam aj moja maličkosť, kde budem krstiť CD. Bude jeden krásny spoločenský večer, kde budem súčasťou účinkujúcich aj ja. Zahrávam na heligónke a zaspievam. Ak sa chcete dobre zabaviť, zaspievať si, zatančiť, chcem vás všetkých srdečne pozvať. 20. septembra o 17. hodine v obci Výčapy Opatovce, kde pre TV Senzi bude ďalšia nahrávka Hergotovci Hudba hraj. Hudba hraj, kde okrem iného zaznejú aj legendárne salkohity. Moji vynikajúci kolegovia a samozrejme aj televízia Senzi vás všetkých srdečne pozývame. Pripravili sme pre vás stoly, na ktorých budete mať vínko, slané pečivo, minerálku. Zaobstarajte si šikovne vstupenky. Vstupenky si uschovajte, bude sa žrebovať, čaká na vás milé prekvapenie. Stačí si so sebou priniesť už len dobrú náladu. Začíname o 17. hodine. Všetci sa na vás tešíme. Teším sa na vás. Ahojte, pekný deň.